pozdravom, myši. A toto video bude o tom, že nie je medveď ako medveď. Tí, čo ma osobne poznajú, vedia, že už toto video som chcel asi vydať 2 roky dozadu. Ale sa mi to podarilo až teraz. No a budem aj vyprávať, ale ukážem vám aj nejaké zábery. Pekné. To je jedna vec. A druhá vec je, že za posledné dni sa toho veľa zmenilo, takže ešte na začiatok sa vyjadrím aj k tomu. A tak, akurát mi prebehli muflóny. Dňa 15. marca ja som vám zverejnil jedno video na Instagrame a to je konkrétne toto. No ja som vás minulý týždeň upozornil a aj som vám počas týždňa zverejnil nejaké zábery. A od vlastne toho dňa pribudli 3 útoky a ako som upozorňoval vo videu, medvede sa najviac prebudzajú takto začiatkom marca a od toho zverejnenia videa boli 3 útoky, sa mi za 2 dní alebo deň hneď po tom videu, alebo tuším, že ešte v ten deň a potom tuším, že o týždeň alebo o týždeň aj čosi pribudli vlastne 2 a to bolo tento víkend. To bolo nejakého 21. alebo kedy, ja už nepamätám si dátumy. A upozorňoval som vás, že treba si hlavne dávať pozor hlboko v horách, vysoko v horách, lebo tam trávia tie medvede čas a všetky útoky, ktoré prebehli, sa stali presne tak, ako som povedal. Nie je to náhoda, je to len tomu, že už tomu rozumiete. A teraz vám odozdám nejakých pár minút, neviem koľko to bude, video o medveďoch a o tom, čo si osobne ja myslím. Za posledné roky som mal tú možnosť poznať medvede na rôznych kútoch Slovenska. Avšak najviac času som strávil práve v Strážovských vrchoch a Lučenskej Malej Fatry. V lokalite, kde žijú najprirodzenejšie, ale zároveň najnebezpečnejšie medvede na Slovensku. V extrémne ťažkých terénoch a práve preto som si dokázal dovoliť vydať aj práve toto video. V každom národnom parku alebo v tých ochranných pásoch, čo ste, by ste mali prispôsobiť správanie k medveďovi úplne ináč. A to je tým, že ako som povedal, v každých lokalitách je medveď zvyknutý úplne ináč. A začneme teda odo mňa. U nás nájsť medveďa je náročné. Ale všetky medvede sa pohybujú v bukových lesoch a skalách. Také medvede nepoznajú moc ľudí. Ale sú to zároveň tie najprirodzenejšie šelmy, ktoré môžete odfotiť na Slovensku. Jednoducho, keď vy vidíte toho medveďa, tak viete, že je to pravé. Že to správanie, tá plachosť a proste celkové to vnímanie je presne také, aké má byť. Polanu by som dokázal prirovnať práve aj k našim horám. Okrem prirodzenej plachosti zriedka sa vie stať, že ľudský pach alebo pohyb berú ako úlovok, nakoľko na ľudí nie sú moc zvyknutí a živia sa aj úlovkami, lesnou trávou, bukvicami či plodmi. Na takéto medvede nemusia vždy platiť zvončeky či vypiskovanie a tak ďalej, ale dobrý zrak, predvídanosť a čuch. Pohybovať sa vysoko v horách o samote, bez signálu je veľmi nebezpečné. A toto bol krásny príklad toho, ako môj pach donútil medveďa prísť v podstate až ku mne a ako zbadal, že to je človek, odišiel. A teraz by som s vami rád prezdielal aj pár zážitkov od Strážovských až k Malej Fatre, čo som zažil.
Medveď má extrémne vynikajúci čuch. Aj 10-krát lepší ako človek, vďaka čomu sa dokáže riadiť. Naopak, zrak a hluch má dosť slabý. O Malej Fatre, Strážovských vrchoch a Poláne sme si už niečo povedali, podobne ako o Veľkej Fatre. Tou oblasť s najväčším turizmom, ale aj oblasť iných medveďov. Medvede, na ktoré prítomnosť človeka nezaznamenajú takú veľkú reakciu. Vedia, kto je človek a dobre poznajú pach človeka. A to aj znamená, že stret či napadnutie je minimálne, hlavne pre turistov. Pre nás fotografov je to ľahšie, pretože si ich vieme nájsť. Ale celkovo tá oblasť myslím, že je dosť bezpečná aj na tie počty, ktoré sú. Niekedy mi to príde, že liptovské medvede sú ako nejaké ovce. Len to vybehne a páse sa. Vyhľadáva mraveniska, čo žiaľ v našich horách, v Strážovských vrchoch, v Malej Fatre, ale aj Veľkej Fatre je niekedy takmer nemožné. Zás opačne využívajú túto oblasť na krmoviska a tak ďalej. Na záver ďakujem za pozretie tohto videa a správanie prispôsobte ku každej lokalite inač a nemusíte byť neustále v strese. Vonkoncom je to zážitok vidieť takéto zviera. Tak veľa šťastia. Čaute.